aká nálada panuje v gastrosegmente? Pomôže podnikateľom 10% na daň? Dnes sa budeme rozprávať s Otom Koňom. Oto, ahoj. Ahoj Adam, ďakujem veľmi pekne za pozvanie opäť. My sme radi, že si prišiel k nám do Startup štúdia a gastro je naozaj veľká téma. Či už to bolo počas pandémie, alebo je to teraz. Politici si možno vstúpili do svedomia, pretože máme zníženú daň na 10% pre gastro. A moja základná otázka je, v akom stave sa nachádza slovenské gastro v tomto roku? Ako sa vyvíjalo po tej pandémii až do dnešného dňa? Jasné. No, slovenské gastro zažíva pomerne zložité obdobie. Ja to hneď poviem na názorných príkladoch. Január a február sú najslabšie mesiace v gastre. A to, čo sa dialo minulý rok z hľadiska inflácie, z rastu ceny surovín a ceny energií, je bezprecedentné. A v podstate po pandémii neprišlo vôbec nejaké obdobie, kedy sme sa mohli nadýchnuť. My sme čakali, že to príde ten minulý rok, ale to bol veľmi krízový rok a tie dozvuky sú veľmi silné. Takže gastro sa je vo veľmi ťažkej situácii, ale tú DPAčku, čo si spomenul, tak to je niečo, čo prišlo, ja by som to nazval, že 10 minút po 12, lebo to prišlo fakt neskoro. My sme na to tlačili už od začiatku pandémie, Rakúšania to hneď v marci 2020 znížili a pomohli tomuto najviac zasiahnutému sektoru. Nám sa to podarilo v decembri a som veľmi rád, že je to natrvalo. Lebo bolo v hre aj nejaké 3 mesiace alebo niečo kratšie, takže som rád, že to je natrvalo. Je to niečo, čo je absolútny štandard v Európskej únii. My sme mali tretiu najvyššiu DPH zo všetkých krajín Európskej únie. Dávali sme jasné dáta, štatistiky celé tieto roky a myslím, že to padlo na úrodnú pôdu. A tým, že sme boli takí vytrvalí a tým, že to tí politici počúvali zo všetkých strán, naozaj my sme boli veľmi neodbytní, tak sa to aj podarilo. A sme za to vďační, ale tomu tej kríze v gastre to vôbec veľmi rýchlo nepomôže. Tie efekty sa teraz ako v najbližšie mesiace, teraz sa vlastne podáva 25. februára tá DPHčka za január, keď sú mesační placovia, takže prvýkrát uvidia, že platia troška menej, ale to, čo platia navyše na energiách a surovinách a v podstate aj na mzdách, lebo to je úplne jasné, že rastú, tak to nevykrie. Ale konečne ten segment akože taký narovnaný, alebo to proste je také narovnané, konkurenceschopné v rámci Európskej únie, tak by som to povedal. Áno. V kontexte tej dani, tak prečo boli najskôr diskusie, že na 3 mesiace, na pol roka a nakoniec teda našťastie to je, že navždy možno, ale prečo boli vôbec tie diskusie, že len na chvíľu? A tie diskusie teda hlavne Igor Matovič to predniesol ako taký kompromis. A že v podstate bolo to také, že on videl naozaj, my sme mali veľa diskusie s ním, lebo minister financí bol to ten akože hlavný partner, s ktorým sme museli diskutovať. A on aj v tej svojej daňovodovej reforme vlastne to prezentoval, že chce znižiť tú DPAčku, aj keď z toho sa nedialo nič. Takže a prezentoval to tak, aby tie verejné financie neutrpeli až taký veľký pokles výberu daní, že to bude na 3 mesiace a potom uvidí, že vlastne či to malo efekt, či vlastne je menej, a on to komunikoval tak menej sivej ekonomiky, a že potom to predĺži. My sme od začiatku hovorili, že toto úplne nedáva zmysel, lebo proste legislatívny proces je v tom, že aby sa to malo predĺžiť na tie 3 mesiace, tak by sa to malo v januári dať do parlamentu, alebo teda na prelome januára, februára do parlamentu, aby to prešlo. Aj to by bolo veľmi zrýchlené, čiže tam by neboli žiadne efekty. A hlavne ten prvý kvartál je vždy najslabší mesiac v gastre, to všetky akože dáta ukazujú, aj v zásade na celom svete to ukazujú. Takže my sme od začiatku hovorili, že toto úplne, že táto argumentácia nedáva zmysel a my sme tlačili na to, aby to bolo natrvalo. Ja som veľmi rád, že v tých posledných dňoch pred schvaľovaním rozpočtu na tom záležalo väčšine v podstate tých, čo vyjednávali. Čiže nakoniec to je natrvalo a je to jediné správne, jediné dobré riešenie. Hoci dane klesli, tak odvody zrástli z 22 na 27%. Pocítia teda gastropodnikatelia zníženú daň alebo vôbec? Toto myslíš vlastne tie príplatky asi za víkendy a za sviatky. Gastro je vlastne špecifické tým, že tu je tam sa veľa pracuje v noci a cez víkendy. Toto úplne nedávalo zmysel, lebo tie diskusie sme mali o tom, že vlastne oni vedeli, ktoré segmenty to najviac zasiahne. Vlastne toto zase znovu zavedenie tých príplatkov alebo v niektorých aj zvýšenie tých príplatkov. Vôbec na túto argumentáciu nepočúvali. Robí to veľkú šarapatu. Vlastne ten pozitívny efekt z toho zníženia DPHčku je vlastne akoby vynulovaný. Ešte to zvýšenie ceny energii, kde my vlastne úverujeme štát, lebo tej schémy sú robené tak, že vlastne akoby spätne sa to vypláca. Takže celé to akože nie je úplne že v poriadku. A treba ale povedať, že
ja verím, že aj s novou vládou sa bude teda komunikovať oveľa tak konštruktívnejšie, že sa pozrie na tie špecifika tých segmentov, ako je to aj v iných krajinách, ako v Rakúsku, v Nemecku. A my aj s pánom Harbolákom z Asociácie hotelov a reštaurácií Slovenska dlhodobo poukazujeme na to, že krajiny, ktoré majú tradíciu, kde to dobre funguje. Takže na čo vymýšľať niečo nové? No, poďme sa pozrieť na to, že aké sú možnosti. A ja dúfam, že s novou vládou sa to znovu nastaví ako normálne, lebo to je ten gastro je špecifický sektor, ktorý potrebuje, nie že nehovorím výnimky, ale potrebuje tie špecifika, aby boli pochopené a akceptované. Čo ešte by vedel štát urobiť v tom, aby podporil gastro sektor, alebo neurobiť? No, štát by mal hlavne poznať svojich podnikateľov. To by som povedal ako základnú vec, lebo v pandémii sa naplno ukázalo, že na tých rokovaniach my sme mali oveľa lepšie dáta, ako mali tí štátni úradníci, ktorí majú akože real time, musia vidieť, že koľko je z kasy, vlastne aké sú tržby, vidia sociálnu poisťovňu, vidia, mali by mať akože nejaké poriadne analýzy. A oni od nás požadovali, aby sme im niečo dávali. My sme im to pravda, že dávali, lebo máme veľa členov, ktorí aj radi zdieľajú tie dáta a chcú pomôcť. Ale štát by mal poznať svojich podnikateľov. A pozná ich? Vôbec ich nepozná. Je to veľmi smutné, lebo tie rozhodnutia sa robia takto veľmi chaoticky, ako sme to videli. A v zásade je pravda, že politika, že nejaké pragmatické pozeranie na štatistiky a dáta nenahradí politické rokovanie a politické rozhodnutia, to tu vždy bude. Ale mali by tam byť aspoň nejaké základné mantinely. Keďže my vidíme, že v štáte sa to až tak nehýbe, tak my sme to zobrali do svojich vlastných rúk. My teraz robíme taký veľmi ucelený prieskum, aj kvalitatívny, aj kvantitatívny o stave malého a stredného podnikania. Pravda, že je tam aj gastro, ale ako nie len gastropodnikateľe, aby sme mali základné dáta, že čo naozaj teraz trápi podnikateľov, čo by im najviac pomohlo. Mne sa veľmi páči spolupráca so Slovensko Digital, kde dlhodobo s nimi spolupracujem. A pred 3 rokmi sme predstavili priznanie .digital, čo uľahčuje daňové priznanie pre živnostníkov s plašenými výdavkami, ktorých je asi okolo 300 tisíc, alebo určite vyššie 280 tisíc. A my sme robili jednoduchú aplikáciu, pár nadšencov, dobrovoľníkov, sme stali dokopy programátori, dizajnéri a proste za pár týždňov to bolo vonku a teraz už je štvrtý ročník. A ja som sa podielal teraz na také hlubkové analýze, že čo naozaj tí podnikatelia potrebujú. Sú základné veci. Oni potrebujú pochopiť rozličné pracovné pomery, presne tie príplatky, potrebujú mať normálnu kalkulačku, potrebujú to mať na jednom peknom webe, ktorý je zrozumiteľný. A proste presne takéto veci mi teraz z toho prieskumu nám vychádza a my také veci ideme sami robiť s expertami, a ktorí sa sami ponúkajú, právnici a tak ďalej. Z tých dát, ktoré už máte, tak je tam niečo také zaujímavé, čo by sme vedeli spomenúť, alebo čo teda najviac top 3, čo najviac trápi podnikateľov gastro aktuálne? Jasné. Podnikateľov v gastre, a to sme už videli minulý rok, veľmi trápi aj pokles návštevnosti a pokles akože tých ľudí, ktorí sú v podnikoch. My to často tu v Bratislave až tak nie, ale tiež veľa podnikov to cíti. Ale čím ďalej ideme na východ, tak je to úplne že veľmi, veľmi citeľné. Ja mám aj klientov, ktorí aj dodávajú do gastra svoje produkty a služby. Oni to absolútne vidia, že tam ten pokles návštevníkov je veľmi razantný. V podstate je to aj na základe tej obrany voči inflácii. To, čo môžu ľudia, na čo môžu šetriť, je v prvom rade, akože presne, že si môžu dopriať niečo reštauráciou v podnikoch. A bolo vidno, že šetrili veľmi výrazne minulý rok a ten počet návštevníkov sa znížil. Aj keď na tržbách to až tak nie je vidieť, a to je hlavne kvôli tomu zvyšovaniu inflácie a hlavne zvyšovaniu tých cien. Čiže vlastne na tých tržbách to až tak nie je vidieť, ale je to absolútne vidieť na počte vydaných jedál a počte návštevníkov. Čiže pokles návštevníkov je úplná alfa omega a potom zamestnanci. Lebo pandémia, vlastne ľudia chápali gastrosektor ako najhorší sektor na zamestnanie. Veľmi neistý. A teraz dostať naspäť tých kvalitných zamestnancov je veľmi ťažké. Mnohí si povedali, že to už nikdy nebudú robiť. A zároveň to nastavenie, presne ako sme hovorili, aj to odvodové, nepraje veľmi zamestnávanie v gastre, kde sú rozličné špecifika. A tí gastropodnikatelia si reálne ani nemôžu dovoliť niektoré tie mzdy ako ponúknuť, aby boli takí konkurenceschopnejší aj voči okolitým krajinám. Čiže to je taký štrukturálny problém. A toto je to potom zníženie DPH, ktoré sa nám podarilo, ideme bojovať za toto. Lebo toto je najväčší problém, absolútne. Spomenul si, že štát nepozná podnikateľov vo svojom štáte, tak ako by ich mohol začať spoznávať?
A čím si vysvetľuješ, že štát nemá stále nejaké analýzy o tom sektore? Ako je to vôbec možné? Keďže mám viac tie diskusie, akože nie len v tom gastrosektore, ale aj s ostatnými ľuďmi na strane štátu, kde treba povedať, že prišla veľmi veľa kvalitných ľudí, hlavne ako aj do plánu obnovy, ale aj na ministerstva. Často tie diskusie majú už úplne iný level, ako mali pred 2-3 rokmi a za to som veľmi vďačný a veľmi ocením to nadšenie a ten zápal a dúfam, že im vydrží čo najdlhšie. A dúfam, že tu budeme mať profesionálnejších úradníkov, že niektorí sa budú meniť, ako je to bežné, každý volebný cyklus. Napríklad mi sa veľmi páči v Česku. Ja som tam študoval na Masarykovej univerzite a dokonca tam robil aj veľa výskumov aj na ministerstvo hospodárstva. A tí vysokí úradníci, s ktorými som ja robil tie rozhovory, tak sú tam stále a majú za sebou veľké projekty a takto by to malo byť. A dúfam, že to sa bude diať. Ale to bola taká odbočka. Ja myslím, že tu nie je stratégia. Tu vlastne nie je úplne ten líder, ktorý by si povedal, že pozrime sa, malí podnikatelia, ich 600 tisíc vrátane živnostníkov všetkých firiem zamestnávajú 75% všetkých zamestnancov. Väčšinu HDP tvoria malí a strední podnikatelia a živnostníci. My ich musíme poznať. My ich musíme poznať podľa regiónov, podľa tých oblastí podnikania, obchod, služby, stavebníctvo, podhospodárstvo, gastronómia. To sa netýka len gastra. Nie, určite nie. Akože treba tam prioritizovať, že tie sektory, ktoré potrebujú pomoc a vlastne sú to aj sektory, ktorým sa darí veľmi dobre a ktoré akože si to sami zmanažovali, aby to išlo. Ale veľa tých malých podnikateľov potrebuje pomoc s digitalizáciou, potrebuje pomoc akože s inováciami, potrebujú pochopiť, aby nežili v tých 90. rokoch. A podľa mňa toto je akože ten najväčší challenge pre nás. Startupy, veľa sa o nich hovorí a veľa peňazí do nich ide a ja veľmi im fandím a veľa, ktorým môžem, tak pomáham. A startupy nebudú kľúčovým prvkom našej ekonomiky. A to si treba povedať úplne na rovinu a ja by som to povedal, že aj najbližších 10 rokov určite nebudú. Budú veľmi profesionalizovať tento ekosystém, ale treba hlavne digitalizovať tých malých stredných podnikateľov, tých 99%, ktorých naozaj že nevedia, že ako. Čiže podľa mňa, že toto, keby som mal povedať len jednu vec, ktorú by si mohol štát zobrať aj najbližšie mesiace, aj v tom novom volebnom období, tak hlavne digitalizovať a pomáhať s inováciami tým podnikateľom, lebo tým im všetky náklady, tým oni vedia, sa sústredia na to, čo vedia robiť dobre. Proste podnikateľ v gastre túto potrebuje mať systém, ktorý mu jasne povie, že ako sa mu darí, kedy má menej zákazníkov, kedy má viac, ako vie ušetriť náklady a tak ďalej. Takže a tie systémy už existujú. Ako si to môžem v realite predstaviť, že poviem príklad, že mám 3 reštaurácie, nie som digitalizovaný, čiže čo by mi tá digitalizácia dala? Čo by som videl inak, ako to vidím teraz? Ja mám teraz konkrétny príklad, lebo veď za tých 10 rokov od Regalburgu cez NYC Corner a Slice sme zamestnávali stovky zamestnancov a teraz práve som sa s jedným stretol a on pracuje v Rakúsku. V gastre zostal mu verný, lebo to má veľmi rád a bol v tom aj vyučený. A on mi povedal, že ako to tam funguje a oni majú jeden tablet, ktorý je to je pokladňa, skladové hospodárstvo, objednávací systém, lojalitný systém, fakturačný, proste absolútne všetko. Oni z kuchyne si tam objednávajú suroviny, tam im jasne ukazuje, že podľa toho predaja, lebo proste všetko taká sa zaznamenáva a keďže tam majú dobre nastavené receptory, tak presne vedia, že koľko je na sklade, tak dáva im to predvyplnené objednávky. To extrémne šetrí čas. Lebo proste tie, keď niekto si len pozerá chladničky a otvára tie dvere, strávi s tým pol hodinu každý večer, tak proste si, keď si napočítaš, tak to je, že šialené 1000 eur proste v stredne veľkej prevádzke. Takže takéto veci, ktoré sú už aj vyvinuté, ktoré sú proste k dispozícii, dokonca viem, že v Rakúsku funguje aj taký projekt, ktorý to absolútne sa zameralo na gastro, ktorý to tam zavádzal tieto inovácie. A toto šetrí extrémne veľa času a ľahšie to hlavne prácu tým zamestnancom, aj tým majiteľom, lebo oni sa sústredia na to, že OK, aké nové menu vytvorím a tak ďalej. No dobré, ale toto, čo teraz hovoríš, tak to je vlastne zodpovednosť každého toho majiteľa tej gastroprevádzky, nie? V tomto by asi štát nemal zasahovať, že teda nech sa páči, tu máte takýto digitalizovaný tablet a pomôže vám, ale to asi každý majiteľ by vedel už aj dnes aplikovať takýto systém do svojej gastroprevádzky. Vedel by len štát v podstate, ako my sa hospodár sa má tu a vlastne cez Slovak Business Agency, oni majú podporovať tých malých stredných podnikateľov, čiže vlastne to bol taký jeden príklad jednej veci. No a na druhej strane štát by mal uľahčovať, aby sa to všetko dalo robiť cez tablet. Aby proste naozaj Slovensko.sk, teda veď už aj veríme a dúfame a i to tak vyzerá, že sa to bude zlepšovať, alebo to bude v mobile konečne, teda po tých 10 rokoch, čo sa na tom pracuje. A tak štát by to mal uľahčovať potom tú implementáciu do tých systémov, čo teda viem, že s tými dodávateľmi, že to vôbec nejde. Čiže
keď hovoríme o štáte, tak presne toto by to malo uľahčovať. Jednoducho tak robiť také aplikácie. Zjednodušiť to tým podnikateľom, aby vedeli centralizovať svoje úkony do nejakého zrozumiteľného systému a softvéru. Presne tak, ako sme my napríklad urobili sami od podlahy dobrovoľníctvo priznanie.digital pre živnostníkov, tak takéto niečo by malo byť na finančnej správe. Alebo ani by to nemalo byť na finančnej správe, že keďže aj faktúry bude aj pôjdu cez finančnú správu, tak by to malo len prísť tomu podnikateľovi, že tak, takúto daň by si mal zaplatiť, len si to skontroluje a túto to odklikni. Finančná správa ináč dnes povedala niečo také, že už daňové priznanie sa bude dať platiť priamo na tej stránke, že si dáte len kartu, takže už urobila prvý pokrok. To je úžasné. Takže už teraz v marci sa to bude dať. To je fakt pokrok, ale akože treba povedať, že finančná správa pod novým riaditeľom Žežulkom, ktorý má veľké skúsenosti z Česka, kde zavedol veľa inovácií, tak určite robí dobré veci a vlastne aj od expertov zo Slovenského digitálu viem, že s nimi komunikuje. Čiže je to na dobrej ceste, len proste akože za tie roky, čo sa tam veľa toho nerobilo, tak bude to trvať chvíľku. A poďme sa trošku pozrieť teraz na samotné tie gastroprevádzky. Máme tu niektoré veľké siete, ktoré vlastne niekoľko, aj desiatok gastroprevádzok a potom sú tu tí malí podnikatelia. Ako kríza zasiahla inflácia, všetko, čo tu máme dnes, ako kríza zasiahla veľké siete a tých malých? Je tam nejaký rozdiel? No veľké siete, treba povedať, že oni majú nejakú kapitálovú rezervu, alebo v podstate tam je to výborné, že tie väčšie firmy a proste jednak majú tie dáta, oni vedia dopredu plánovať, oni vedia predikovať oveľa lepšie, majú oveľa viac analýz a proste to zdieľanie know-how v rámci tej celej siete je super, čiže to akože im veľmi, veľmi pomáha. Oni sa vedia veľmi rýchlo adaptovať, keď to povieme na príklade McDonald's napríklad, tak oni extrémne rýchlo rozbehli spolupráci s donáškovými službami a proste v čase pandémie svoje donášky a stále im to robí veľkú časť biznisu a ten ďalší biznis sa vrátil a oni aj v čase proste pandemických rokov rástli, čo je úžasné, čo je akože niečo, čo vedeli rozbehnúť kvôli tomu, že už mali nejaké akože know-how z nejakých iných krajín. Čiže to je jedna z tých vecí. No a tí malí podnikatelia, to som hovoril o tom, že ten malý podnikateľ, bohužiaľ, to sa nám ukazuje, že on nemá úplne prehľad o svojom podnikaní. Že on je proste zahltený tou dennodennou operatívou. On proste, je to jeho dieťa, ten podnik, že proste nevie si ani pripustiť, že by napríklad nebol o pár mesiacov. A tým pádom on je zahltený tou operatívou a nepozerá sa na to z nadhľadu. Nepozerá sa na to, že kde naozaj by mohol ušetriť, kde robiť neefektívne veci. Napríklad veľa podnikateľov má pomerne dlhé otváracie hodiny, že napríklad sú otvorení 7 dní a proste od rána do večera. A no tak, keď máš dobrý systém pokladničný a ktorý ti ukáže, že polku dňa ti tam takmer nikto nepríde a vieš, že každú hodinu napríklad máš fixné náklady 50-60 eur na zamestnancov, nájom, energie, a proste vidíš tam, že polku dňa si v mínuse a tá polka dňa ti to často ani neurobí, tak je aj dobré rozhodnutie to zavrieť. A v zahraničí a proste je to úplne bežné v podstate, že často až 2-4 dní je absolútne zatvorené, potom niektoré dni sú pol dne, alebo že iba na obedy otvorené a potom akože je aj, dajme tomu, že obed a večera s nejakou prestávkou. Čiže podľa mňa toto je ešte také niečo, čo aj slovenskí gastropodnikatelia na to nenabehli úplne. Myslia si, že majú byť akože k dispozícii celý ten čas. A myslím, že toto by mohlo byť niečo, čo je ten priestor pre tých malých podnikateľov, že takto by to mohlo fungovať. My sme sa rozprávali ešte pred reláciou, že v tomto období skrachovalo o mnoho viac podnikov ako počas pandémie. Čo keď sa na to pozrieme, tak trošku, že logicky, že počas tej pandémie všetko bolo zatvorené a skrachovalo menej podnikov ako teraz. Tak v čom je ten najväčší rozdiel? Pre mňa je taký jednoduchý barometer. Na Facebooku je taký, že stránka Bazar gastrozariadení. Čiže vlastne niekto, kto končí s prevádzkou alebo niekto, proste, kto akože uzatvára istú časť podnikania, tak tam dá svoje veci za zlomok ceny. No takú aktivitu, ako som videl od minulého leta, som tam nezažil v čase pandémie. V čase pandémie boli pravda, že tiež píky, že proste niekto si povedal, že no naozaj, že už to nedáva, alebo že proste už to nedáva finančne a tá štátna pomoc bola v nedohľadne napríklad, tak proste musel ukončiť. Čiže v tej, akože pravda, že sa tiež krachovalo. Ale teraz minulý rok potom, po pandémii, každý dúfal, že už konečne príde nový normál, že proste už je to fajn, stabilizované, môžeme ísť naplno podnikať. Tak prišla proste kríza, ktorú nikto nečakal. Proste tie suroviny vystrelili neskutočne, energie vystrelili a proste mzdy sa zvyšovali, čiže a tie ceny, tým, že sa zvýšili, tak tým menej ľudí chodilo, takže proste bol to už taký, to bol posledný klinec do rakvy, tak by som to nazval, po tom pandemickom období, kedy tí, čo vydržali, aj s pomocou štátnej pomoci. Tam treba povedať, že
tá štátna pomoc nakoniec určite udržala istú časť prevádzok, aké bola nedostatočná, to stále hovorím, že bola absolútne nedostatočná oproti tomu, čo bolo v okolitých krajinách. Tak toto, čo prišlo, takéto ochladenie alebo zmrznutie, alebo dokonca pokles v tomto našom sektore, to bol ten posledný klinec. Takže kvôli tomu tie prevádzky končia. A zároveň je to veľmi, akože by som povedal, že až pre mnohých je to také tragické, lebo tie 3 roky boli vo veľkom strese. Dúfali, že, to príde, že sa to zlepší a teraz naozaj, že proste niečo, čo robili celý život, musia skončiť. Často s veľkými osobnými dlhmi, to nie je, že pošlo SROčku do konkurzu a nezaujíma ich nič, takí podnikatelia teda títo malí vôbec nie sú a sú to ťažké príbehy. Ale zároveň je to aj veľká príležitosť pre tých, ktorí sú začať. Lebo to, ako sa dajú teraz kúpiť gastrozariadenia, za aký zlomok sumy, aké priestory sú k dispozícii a dokonca sa očakáva, že aj tento rok tie nájmy sa troška zreálnia v niektorých prípadoch, tak tí, čo majú kapitál, tí, čo chcú začať podnikať v gastre, vlastne z toho 10% DPHčko, že vlastne budú to mať ako prvý akože od začiatku, ako to malo byť, takže môže tak teraz byť je to, dobrý čas. Takže môže byť táto situácia taký impuls pre nové projekty a pre ľudí, ktorí chcú začať v gastre? Ja som sa teraz tak zamýšľal nad tým, ako som a ja začínal v gastre pred tými 10 rokmi 2013, keď sme začínali s Regalburgerom a to bolo po tej ekonomickej kríze, po tej hypotekárnej bubline. Vtedy tiež veľa gastroprevádzok nevznikalo. A my sme boli takí medzi prvými, ktorí prišli s nejakým kvalitným fast foodom, street foodom, v zásade premiérovšia cena. No ukázalo sa, že to ide a potom to bol fakt, že záplava toho street foodu a tých kvalitnejších prevádzok. No a teraz by som asi nepovedal, že to bude podobné úplne, lebo táto kríza sa vykeštalizuje asi tento rok, že ako bude mať dlhé trvanie, ako vlastne aký bude mať akože taký štrukturálnejší dopad. No ale určite je tu priestor a po uvoľnení tých prevádzok, ktoré zanikli, na nejaký nový vietor. A zároveň by som povedal na niečo cenovo dostupné. Lebo to je teraz, že ja absolútne vidím, všetky štatistiky to ukazujú, aj všetci analytici hovoria, že ľudia vážia, do čoho investujú a na čo minajú peniaze a proste koľko im zostáva každý ten mesiac. No a v podstate, keď niekto priniesie niečo kvalitné, rýchle, svieže a zároveň akože v priateľnej cene, tak to je ono. Lebo sme si zvykli za tie posledné roky, že tie ceny alebo že tie nové koncepty boli skôr akože tie prémiovejšie. A také niečo, takéto ľudovejšie, takéto niečo, čo by mohlo zabezpečiť, že aby sa Slováci naučili chodiť pravidelnejšie do prevádzok a do gastra, tak také niečo, podľa mňa, na to je teraz priestor a bol by som veľmi rád. Ja som sa vrátil, sme boli teraz v Španielsku, v Malage, no a tam presne tá kultúra je úplne iná. Tam proste ľudia idú 2-3 krát aj denne do tej kaviarne na ten nejaký malý sendvič, ale aj tie ceny tomu sú prispôsobené. Ten sendvič si tam kľudne dáte za 2,30 a proste všetko, aj pivo je lacnejšie, drinky, čiže tí ľudia, a tým pádom, že aj je tam väčšia obrátka, že je tam viac tých zákazníkov, tak aj tie prevádzky môžu fungovať a môžu byť aj ziskové. U nás je to také, že u nás vlastne my bojujeme s tým, že až veľa ľudí pri nej nie je úplne, že bežne chodiť pravidelne do reštík. A znamená to, že máme neprirodzene vysoké ceny v gastroprevádzkach? Ja by som povedal, že to je viacero faktorov, je to aj kultúrne. Ja si tiež pamätám, že pre mňa, viete, ešte aj pred pár rokmi to bolo, že udalosť ísť do reštaurácie, že proste naozaj, viete, som si to veľmi vážil, som tam všetko vnímal. A postupne sa to akože mení, ako ľudia vlastne majú viac peňazí, tak je to stále bežnejšie a bežnejšie. Ale vo veľa častiach aj Slovenska, alebo vo veľa častiach aj nie sú tie prevádzky, ktoré by boli na také, že každodenné. Že na každodenné tú kávu, nejaký malý snack, proste stretnite sa s priateľmi. A u nás nie je úplne, že vo väčších mestách je to bežnejšie, ale nie je úplne bežné sa stretávať v podniku s väčšou skupinou a tak ďalej. Tam napríklad v Španielsku, v Taliansku je to absolútne bežné. Je to súčasť kultúry. Dajme tomu, že aj v Česku je to iné. Že proste tie hospody tam vyzerajú úplne inak, že nie sú úplne tie najväčšie krčmy, pajzle, ale proste hospoda. Čiže mieríš na to, že keby bol vyšší dopyt po takomto niečom, tak by boli aj tie ceny trošku priateľnejšie. Určite, hej. Lebo tým pádom, aj keď ten podnik má väčšiu obrátku, tak tým pádom vie mať aj nižšie ceny a proste môže to byť také udržateľnejšie, len tam treba, aby ten bol neustály dopyt od zákazníkov. To je kľúčové. Mnoho ľudí tvrdí, že hoci ceny rástli, aj menúček dokonca tak, ale že tá kvalita je dokonca horšia, ako bola predtým. Nakupujú dnes gastropodnikatelia horšie suroviny, ako tomu bolo predtým?
Ohľadom tých surovín by som to tak určite nepovedal, lebo ako nad tým sú rozličné autority štátne, ktoré na to dohliadajú, aby naozaj tie suroviny splňali tie svoje parametre. Aj proste hygiena je nekompromisná, veterina je nekompromisná. Čiže ja myslím, že ten pokles tam nebol. A čo sa týka tej kvality, a ja som sa skôr stretol, alebo čo nám aj vychádza, je kvalita služieb, čo je vlastne ten problém tých zamestnancov. A to je o tom, že a tie služby, to som posledné leto to bolo úplne vidieť, že vlastne aj v podnikoch, kde prišlo aj viac ľudí alebo proste mali ako v podstate zákazníkov, tak tam bol akutný nedostatok obsluhy. Personálu. A tým pádom čakacie doby, a potom možno ešte aj v kuchyni bolo menej ľudí, takže tým pádom akože keď niekto čakal hodinu, hodinu aj pol na jedlo alebo na nejakú objednávku, tak vlastne sa to podpísalo na týmto. Ja som sa úplne nesetol s tým, že nejaká nižšia kvalita alebo že by boli suroviny nižšej kvality, že by takto tie prevádzky na to reagovali. A ani to nie je nejako úplne že logické a dobre pre nich, lebo proste tú kvalitu treba udržať a tie prevádzky, ktoré si zakladajú na nejaké kvalite, by okamžite prišli do tých zákazníkov. A to gastro je extrémne dynamické. Ja vlastne to, čo ma naučili tie roky v gastre, je v tom, že tam je najrýchlejšia krízová situácia niekoľko denne. To nie je také, že si môžete dať poradu o dva dní a pobaviť sa o tom, že čo, keď vám nepríde pekár so žemlami alebo proste nepríde polovička smeny do práce alebo sa niečo stane, vypadne elektrina alebo plyn. Tam treba okamžite riešiť. Takže zároveň takisto zákazníci a hostia, keď vidia nejakú zmenu v kvalite, tak okamžite sa to šíri. A okamžite proste je to prejav na tom, že tam bude chodiť menej ľudí do toho podnika. To nie je také, že sa to prejaví o pol roka. To sa prejaví, že na ďalší týždeň. Je to taký trošku paradox, pretože štatistický úrad tvrdí, že ich čísla ukazujú, že do gastra sa pomaly vracajú ľudia, ale ty vlastne tvrdíš, že to nie je až tak rýchlo možno a že potrebovali by sme o mnoho väčší nárast toho, ako sa rýchlo ľudia vracajú do prevádzok. Oni sa určite vracajú, keď to porovnáme s tými pandemickými časmi, tak sa určite vracajú. A tie dáta, čo podľa ktorých to často robili, boli tie obraty, alebo čo išlo cez e-kasu. A to presne v tom, keď inflácia bola tých 10-15%, keď to tak zjednodušíme za ten posledný rok, tak pravda, že tak sa tie ceny zvýšili, tak to aj v tomto vyzeralo, že sa to zvýšilo, ale to treba akože... A preto tieto dáta, viem, že teraz sa dá s tými štatistikami čarovať, keďže nie každý má na mysli tú infláciu, že si to dá dokopy. Takže akože pravda, že keď sa pozrieme na tie nominálne ceny, tak pravda, že akože to bolo vyššie, ale veď my to vidíme, že tých ľudí chodí menej. A toto je gastra. A minejú tam menej. Že oni v podstate, akože tie obraty môžu aj zostali v mnohých gastroprevádzkach, len tým pádom, že tie náklady sa zvýšili, tak im nedostali peniaze. Jasné. Hovorili sme o tom, že je nedostatok personálu. Koho je najväčší nedostatok? Že platí to pre všetkých, od čašníkov, kuchárov až po upratovačov a upratovačky? Lebo ako si to môžeme nejako zadefinovať? Povedal by som, že v podstate ako pre všetky segmenty, ale úplne najviac presne tá obsluha a kuchári. To je absolútny základ každej gastroprevádzky. A v podstate, keď potrebujete, keď máte nejaké bistro, ktoré má sofistikovanejšie jedlo alebo hotel, alebo penzión, tak tam treba kuchára, ktorý má nejaké skúsenosti a ktorý, alebo minimálne má nadšenie a vie sa mu niekto venovať niekoľko mesiacov, len to je investícia tiež. Takže vlastne s týmto je obrovský problém, že vlastne skúsení kuchári buď odišli do zahraničia, alebo majú úplne iné zamestnanie, proste ktoré je stabilnejšie a ktoré je úplne mimo gastria. Čiže toto je akože jeden z najväčších problémov a tým pádom tí kuchári si to uvedomujú a tým pádom tlačia aj na tie svoje mzdy, že vedia, že v zásade často sú nenahraditeľní. Takže toto robí tiež ako ďalšie také kolečko. No a servis a obsluha, bohužiaľ na Slovensku je to stále vnímané ako nie úplne, ako to povedať, ideálne povolanie. Že nemá takú prestíž, akože, alebo takú nejakú hodnotu, ako už len v Česku, kde proste sú napríklad, alebo aj v Rakúsku, keď tam ideme na výlet, tak vidíme tých starších čašníkov alebo čašničky, ktorí si to užívajú a berú to ako poslanie a proste pre mňa je to jedno z najkrajších povolaní v službách, lebo to je proste veľkú emociu vie tá obsluha doniesť a to je veľmi veľká hodnota, ktorú tomu dáva. A ja som to vždy takto vnímal, aj keď som robil väčšinou iba fast foody, kde to bolo skôr o tom, že urobiť dobrú atmosféru a podať ten hot dog alebo burger alebo pizzu. Ale takto bohužiaľ to veľa ľudí na Slovensku nevníma. Že skôr to berú tak, že to není úplne takto prestížne povolanie, ktoré robí fakt, že dobrú atmosféru. Tak.
Aká je možno vízia do budúcna? Vidíš nejakú šancu, že sa dokážu vrátiť aj možno tí kuchári, ktorí pracujú v zahraničí a odišli počas pandémie, čašníci, servírky a podobne, že ako tých ľudí motivovať, aby sa venovali gastru a nie ostatným iným profesiám? Tam je veľký problém to, že štátu bolo gastro absolútne ukradnuté. Ja by som povedal, že kľudne 20 rokov, že vlastne kašľali na to a vôbec nevnímali tú DPH-čku, že je veľký problém, vôbec nevnímali tie špecifika toho gastra. A to je podľa mňa, že akože najväčší problém. A toto, z tohto sa nedostaneme za jeden rok, za pár mesiacov, to proste bude veľmi dlho. Čiže v podstate ja by som bol veľmi rád, keby bol jasný nejaký akčný plán pre gastro a túto horeka sektor. Proste pre cestovný ruch, že naozaj, že by sa to ukázalo, že takýto máme plán, a toto chceme robiť, takéto aktivity. My ich milión máme, my sme ich akože milión dávali. A úplne praktické, že v podstate čo by aj zlepšilo tú atmosféru, čo by aj ľudia sami, lebo veď aj tie kampane sa dajú robiť aj hlavne na domácich turistov, že to je vždy najlepšie, že proste to sme videli počas pandémie, tie prvé dve leta, alebo hlavne prvé leto, proste tie Tátry, alebo aj ostatné časti, ktoré neboli ako tak turisticky navštevované, proste zažili rozmach a bolo to krásne vidieť. Aj som dúfal, že sa to chytia a že to proste budeme mať tú hrdosť a proste posunieme to niekde ďalej. Čiže ja som základom sú, že štrukturálne zmeny, aby naozaj to zamestnávanie bolo jednoduchšie, aby akceptovalo špecifika aj tie sezónnej práce v gastre, ktoré je úplne, že to je úplne bežné. No a potom akože nejaký úplne jasný plán od ministerstva hospodárstva, od ministerstva dopravy, že tuto je gastro, horeka, cestovný ruch. Takto chceme pozicionovať Slovensko a toto sú naše silné stránky. Proste hociaká poriadna marketingová kampaň, keď si zoberieme, že na čo sa robí. Toto sa zatiaľ, že nedeje. Ja tu nevidím absolútne víziu. A je tu také, že sa tu robia dielčie veci a ja vidím aj istú časť dobrej práce Slovakia Travel, že naozaj, že to tam vidím. Ale nevidím tu úplne ten ťah na bránku a to uvedomenie si, že naozaj, že a ja to poviem v takom širšom kontexte. My sa chceme prilákať, že najšikovnejšie mozgy, proste vedcov, aj ktorí odišli, alebo proste ľudí, väčšina chodí študovať do Česka a potom ešte ďalej tých najlepších, tak aby sme ich sem prilákali naspäť. Ale oni sem neprídu len preto, že tu budeme mať pekné ofisové budovy, pekné byty a neviem čo, diaľnicu do Košíc alebo takéto veci. Ale oni chcú potom niekde tráviť čas. A chcú ich tráviť, ten čas chcú tráviť s kvalitnými službami. A veľkou časťou tých kvalitných služieb je presne tá kvalitná gastronómia s kvalitnými podnikmi. Čiže vlastne toto si treba uvedomiť, že keď my tu chceme budovať znalostnú ekonomiku a chceme tu mať kvalitných ľudí, tak tu potrebujeme aj kvalitné služby. A ja toto vôbec nevidím tam. Že oni, mne to tak príde, ako keby sa na to pozerali všetko tak akože individuálne. Že tuto ideme budovať znalostnú ekonomiku, ideme investovať do inovácií. Ale popri tom to gastro, no tak však nech si nejako poradí. Ale ak to takto pôjde, tak ani tá 10% DPH-čka tuto akože nezastaví ten degres, ktorý tu vidíme tie posledné roky. Napríklad v IT sektore Slováci odchádzajú na západ, ostatné krajiny vysávajú naše mozgy. Ako by sa to dalo možno prepojiť s gastrom? Dokáže Slovensko možno vysávať iných kuchárov, čašníkov z iných krajín? Je tam nejaké prepojenie? Dalo by sa to? Je to také zložitejšie, lebo prirodzene vlastne aj tí ľudia skade pochádzajú, tak možno aj tam chcú byť, alebo dajme tomu, že na Švajčiarsko, Rakúske Alpy majú nejakú prestíž, alebo že tí ľudia tam aj chcú žiť vlastne, že tam jednak chcú pracovať, ale chcú aj potom si zaližovať, hej, keď majú tie voľné dni, tak to je niečo, čím sa dá ťažko konkurovať. Ale to je presne tá konkurenčná výhoda, že ktorá je tu Slovenska. A Slovensko má podľa mňa aj krásnu prírodu. Má tu veľmi peknú takúže históriu, ktorú aj nemáme zmapovanú, dajme tomu, že z Československa, že proste aj, dajme tomu, remeslá, alebo aj architektúru, že proste čierne diery, napríklad teraz aj ukazujú, teraz mali taký pekný seriál o obytných domoch v Bratislave, ale veľa takých príkladov aj niekde inde. Čiže my to máme na čo stavať, treba to identifikovať, treba ako aj zaplatiť poriadných marketérov a nech sa na to pozrú a treba mať poriadne dáta. Lebo je to také, že ja tu môžem hovoriť niečo s pocitom, mám aj nejaké kvalitatívne vlastne rozhovory za sebou, ale aj kvantitatívne dáta, ktoré vidím. Ale v podstate ten štát má, že všetko u seba a treba tam toho lídra. Ako sme chceli mať digitálneho lídra, čo teda vôbec nevyšlo asi niekoľkokrát, tak teraz môžeme mať lídra proste pre služby na Slovensku. A to sa dá robiť veľmi sofistikované, veľmi dobre. A keď bude mať tie dáta, tak môže byť dobrá stratégia, aby prilákalo tých ľudí, alebo aby ten odliv nebol.
alebo aby, ja som mal veľa prednášok na učilišťach a stredných odborných školách, kde ma pozývali, že aby som pre ľudí, budúcich kuchárov, čašníkov alebo aj manažérov v gastre a v horeke a povedal niečo o tom podnikaní. A tam som tiež nevidel úplne, že často nadšenie, že chcú zostať. Aj keď to 5 rokov študovali, alebo 4 alebo 3 roky, tak proste tam nebolo, že veľmi chcú ísť do toho gastra. Čiže mali by sme aj od toho začať, že proste od tých stredných odborných škôl. A na to má tiež pekný projekt Asociácia hotelov a reštaurácií. A ja myslím, že keby sa to akcelerovalo tak 10-násobne, tak by to veľmi pomohlo. V čom má možno Slovensko konkurenčnú výhodu proti iným krajinám? Myslíš v gastre, alebo tak akože celkovo? Že sa... Skôr som gastre, že prečo by vlastne sa to človek mal vrátiť na Slovensko kvôli gastru, alebo niekto z Rumunska alebo Bulharska príde sem robiť toho čašníka. Ja to mám na takom, a pekný príklad je Česko, čo je blízko aj nám veľmi aj mentálne a tak ďalej. A tak tam sú také tie hospody moderné. Že proste veľmi kvalitne načapované pivo, že naozaj, že kvalitne, že sa na to dávajú záležať, sú na to vyškolení, okolo toho celá veda a dokonca aj hostia to očakávajú, že majú už nejaký ten štandard. A potom tie klasické české hospodské jedla. Že proste krásne koncepty, ktoré už sú aj v tých najmenších mestách. Nerobia to len tie veľké siete, ale tie veľké siete sa toho pravda, že chytili, ale robia to aj malí podnikatelia, ktorým sa to páči a ľudia si to veľmi obľúbili. Toto je niečo, čo tam funguje, a kde ľudia chodia veľmi často a proste ide to, je to aj nejako s národnou identitou. A u nás je to akože pomerne zložité, ale dá sa to identifikovať. A mne napadli akože pár jedal treska, ktorá je akože veľmi, veľmi špecifická, ale je to niečo... Rožky. No, treska, rožky. Ale akože to sa dá urobiť a fakt akože jednak, keď si aj tu v Bratislave pri jednej IT firme, myslím, že v Ružovej doline je tiež jedna taká treska, to si pamätám úplne. A proste tam sú presne, sú tam tí roboši, vedľa sú tí ITčkári a vedľa sú majitelia firiem, proste akože tí najvyšší manažeri stade. A pekne to žije v symbióze. Hej, akože je to extrémne nezdravé, dalo by sa niečo iné vymyslieť, ale proste presne taký ten šalátový bar, mliečný bar, hej, takto, keby som to mal identifikovať, je normálne, že mliečný bar, aj keď akože sa pozrie na také zdravšie alternatívy, vegánske, vegetariánske hlavne, tak také niečo by mohlo byť akože fajn, lebo ľudia to poznajú zo socializmu a toto by bolo nejaký iný level, tak toto je niečo. A potom akože z tých fast foodov a street foodov, tak tam sa dá všeličo vymyslieť a to bolo presne v tom, čo sme hovorili, že niečo cenovo prístupnejšie. A nie langoš za 6-7 eur, ale dajme tomu, že niečo, čo si vieš dopriať každý druhý deň. Že keď Češi majú teda takéto, že to správne dobre načapované pivo a tie hospody, kde si dáme tradičné jedla, tak u nás by to mohli byť presne takéto nejaké jedlá, ktoré sme konzumovali dakedy, ale len ich nejak omoderniť a ponúknuť ich ľuďom. A hlavne je zdravšie. Takže my máme celkom problém veď s tou životosprávou a všetkým ďalším, takže myslím, že toto by bolo celkom fajn, že keby to niekto zobral, tak by sa to dalo robiť akože pekný koncept z toho. No a zároveň nejaké regionálne špecifika. My tu máme silnú vinársku a vinárske regióny, kde sa to často vôbec nevyužíva. Keď sa pozrieme len tuto do Rakúska a okolo Neusiedleru a tie časti, tie kraje, kde sa pestuje vinič, tak proste tam je o tom sú postavené celé tie dediny, proste je to sezónne, je to krásne na jar, je to super na jeseň, proste veľké festivály sú okolo toho, že celý ten turizmus tam krásne funguje. To by sa dalo aj u nás urobiť. Spomenuli sme často, že Bratislava. Aký je možno rozdiel medzi Bratislavou a zvyškom Slovenska v kontexte gastra? Hovorili sme o tom, že preč od Bratislavy to je horšie a aj v kontexte zamestnanosti a skrachovaných niektorých gastroprevádzok. Takže ako možno, aký je ten impuls tam a aký je tu, takže ako možno naštartovať práve to gastro v regiónoch? Ja myslím, že aj v regiónoch sa dajú nájsť veľmi životaschopné, veľmi silné podniky, ktoré veľmi krásne fungujú a môžu byť inšpiráciou podľa mňa aj tuto v Bratislave. Čiže nie je to úplne také čierno-biele. Ja mám veľmi rád Košice napríklad. Ale aj, akože aj na východe, viacero oblasti, viacero podnikov. A tam sa ukazuje, že proste sú absolútne životaschopné, konkurenceschopné v niečom, podľa mňa, aj na vyššom leveli, ako máme tuto v hlavnom meste. Čiže máme tu tých nadšencov regionálnych a zároveň, keď máme povedať pozitívum gastra, tak ja ich vidím čoraz viac. Ja už v každom okresnom meste, teda v každom krajskom meste, podľa mňa tento rok už bude poriadna kvásková pekáreň.
niečo, čo tu v Bratislave sa prejdeme už na každom rohu, croissant za 6 eur a kváskový chlieb aj podobne, ale že proste aj také prísumnejšie kvásková pekáň, že to vie fakt akože dopriať v zásade každý, kto chce mať kvalitnejšie pečivo, tak toto už ja vidím, že to bude už asi v každom krajskom meste, asi aj v každom okresnom meste, kvalitná kaviarne už v každom okresnom meste a takéto nejaké menšie bistro s načencami a niečo vegánske, vegetariánske je už úplný štandard aj úplne že v menších mestách. Čiže ja myslím, že to tam ide a ja by som len pozval a vlastne na mojich konzultáciách, že ja teraz robil som teda hlavne pre gastropodnikateľov, no a každý chcel ísť do centra Bratislavy, keď sme sa bavili o Bratislave a ja som každému hovoril, že choďte tam, kde ľudia žijú, choďte do Petržalky, tu je toho strašne málo, choďte do Ružinova, do Podunajských Biskupíc, do Vrakúňa, hoci kde, lebo tam tí ľudia prídu večer z tej práce a im sa nechce cestovať 15-20 minút do centra, aby išli do toho podniku. To sa im chce ako možno párkrát za rok. A oni chcú ísť tam lokálne do svojej krčmy, do svojho bistra, stretnúť sa s kamošmi, s rodinou. A proste, aby necestovali. Takže toto absolútne odporúčam aj v tých väčších mestách. Ísť tam, kde tí ľudia žijú a ísť aj do širšieho centra, že nie len do centra. Toto je niečo, že toto je podľa mňa, že veľmi, veľmi chýba. Mimo centra tých okresných krajských miest, tak ísť niekde ďalej a tam je veľký potenciál. Lebo proste, keď aj zoberiem, že v Petržalke, koľko tu žije ľudí, 150 tisíc, 200, že najväčšia vlastne akoby obec. No a tých kvalitných podnikov tu teda vidím málo, aj keď akože postupne vznikajú. A proste to, pre takéto veľké mesto je to veľmi málo. A to isté je všade po Slovensku. Takže podľa mňa v tomto je obrovský potenciál. A keby som mal identifikovať akože tie veci, na ktoré sa zamerá, tak presne tá kvásková pekáreň a nejaká specialty kaviareň, že proste s tou kvalitnou kávou, ideálne od slovenských pražiarov, tak to je niečo, čo je tutovka. Podľa mňa, že v každom okresnom meste alebo aj v menšom meste. Spomenul si ešte na začiatku, že najväčší problém pre gastropodnikateľov je to, že tí ľudia nechodia do tých prevádzok. Ako sa to môže zmeniť? Alebo čo môže urobiť ten gastropodnik, aby prilákal ľudí? Respektíve, že ako ty vidíš riešenie celého toho problému, že ľudia v dnešnej dobe nechodia? Je to len podľa teba, lebo na tom šetria? Lebo teraz je taká situácia, že to bude inak? Alebo ako vidíš tú víziu tej návštevnosti? Ja pri malých podnikateľov veľmi rád hovorím o komunite. A je to niečo, čo je napríklad v Amerike to absolútne bežné. To je, že proste tam tie komunity, tie malé biznisy sú absolútne spojené s tou komunitou alebo tými ľuďmi, čo žijú v tom neighborhoode alebo v tom susedstve. A mne to veľmi chýba u tých slovenských podnikateľov často. Veľa z nich to už aj robí a čoraz viac. Ale proste ten malý podnikateľ, jemu stačí silná komunita desiatok alebo nízkych stovák tých klientov a zákazníkov, ktorí sú naozaj spokojní, kde naozaj vidí, že komunikuje k ním a nemusí komunikovať na Facebooku, na Instagrame a platí si reklamy, ktoré zasahujú 10 000 ľudí. To je absolútne nepotrebné. A pritom veľa podnikateľov takto robí. Bohužiaľ aj tie niektoré marketingové agentúry im hovoria, že takto sa to má robiť. Ale ja od začiatku, aj keď sme budovali Regal Burger, aj NYC Corner, aj potom Slice, alebo keď radím ďalším svojim klientom, tak budovanie si komunít, zapájanie ešte pred otváračkou, zapájanie tých ľudí, ktorých poznáme a ešte nech pozvú kamošov, nech to ochutnajú, nech sa tešia na to, nech to pozdieľajú. A my sme to takto vždy budovali a podľa mňa, že toto je úplne ideálne na začiatok. A keď akože niekto už má prevádzku, tak proste naozaj, že poznať tých svojich klientov, akože počúvať ich, troška s nimi prehodiť pár slov a často je dobre si budovať databázu a e-mailov, že proste tie e-maily, to je stále najsilnejší kanál toho marketingu a keď im budete pravidelne posielať, že toto sme v kuchyni vytvorili, dajte nám vedieť svoj názor alebo pošlite nám svoj recept alebo čo by ste chceli, tak to je to zapojenie a keď ten človek sa bude cítiť vypočutý, to je taká väzba, a kde on bude s radosťou míňať peniaze a bude tam voziť svojich kamošov, známych, rodinu, keď prídu na návštevu. Čiže toto je to hlavné, že proste takto ten podnikateľ v vybudovaní komunity, starostlivosťou o ňu, je to hlavné, že ako si zvýši aj obrad a ako si zabezpečí aj zdravý biznis. A to je ten základ. A podľa mňa, že toto je ono. Že nie platiť na Facebooku, na Instagrame a 10 000 alebo 1 000 eur alebo stovky eur do toho, aby sme zasiahli 10 000 ľudí. To je vôbec nepotrebné. Začať to komunitou. Absolútne. Budovanie komunity, a pýtanie sa ich na názor, počúvanie ich. A keď napríklad dajú nejakú konštruktívnu kritiku, ja som bol vždy veľmi rád, akože pravda, že ma to zamrzlo, keď bol nespokojný klient alebo host, ale keď povedal, čo sa mu nepáčilo a možno keď aj navrhol, čo by mohlo byť lepšie a nám to dávalo zmysel, tak my sme boli veľmi, veľmi vďační za túto kritiku a sme ju vždy aj ocenili.
A toto je ono, že proste počúva tých hostí, mať otvorenú myseľ. To je, takže znie to extrémne jednoducho, ale toto je ono. To vlastne aj všetky tie štúdie aj zo zahraničia, keď akože sledujem, tak proste ten malý podnikateľ, to je malá komunita. A väčšina malých podnikateľov nechce mať sieť akože prevádzok, ale chce sa o tú komunitu starať. Čiže treba jej počúvať, treba jej dávať, čo ona potrebuje. To je taký menší návod na marketing a gastro. Vedel by si možno spomenúť nejaké prevádzky, tri, ktoré ten marketing takto zvládajú a robia ho dobre? Ktoré by to boli? Je ich viac. Ja poviem jednu z východu, z Košíc, ktorá ma možno tak najviac zaujala za posledné obdobie. Je to taká malá búdka. To mi asi bolo sympatické tým, že my sme tiež na NYC Corner zrekonštruovali takú starú búdu na Kamennom námestí. A potom sme tam predávali 500 hodogov denne, takže to mi tak pripomenulo. A je to vlastne pri takom krvom objazde v Košiciach, takom veľkom, je to pri kine Úsmev a volá sa to Tajra Croissanti, alebo tak nejak, Croissanteria. A hneď od začiatku sa mi páčil ten minimalizmus, aj tie otváracie hodiny, že majú 2 dni zatvorené a otvárajú, aj keď sú to croissanty, tak otvárajú, že o 11. a väčšinou iba pár hodín, kým sa vypredá, alebo to majú do 15. otvorené. A potom, keď sa dal do reči vlastne s tými majiteľmi, tak sú to ľudia, a jeden je myslím, že Slovák, ktorý mal skúsenosti z Austrálie a z Kanady a so svojou priateľkou alebo partnerkou prišli sem do Košíc, sa vrátili a robia tu, že ráno pečú 4 hodiny tie croissanty vo veľmi obmedzenom množstve. Potom ich tam zavezú a robia priedové croissanty, veľmi dobré aj sladké. A najlepšie croissanty, aké som jedol na Slovensku. A veľmi, veľmi dobré aj sladké, aj slané a s kvalitnou kávou. A vlastne robia to sami dva. Je to veľmi udržateľný biznis. A nemajú žiadny odpad, lebo do vypredania vlastne fungujú a vždy sa to vypredá. Extrémna kvalita, veľmi dobrá atmosféra. Proste ľudia tam hneď od prvej minúty no že stáli rád. Že veľmi, veľmi, veľmi dobre som sa cítil a bolo to také akože že veľmi príjemný ten vibe a tá atmosféra. Takže toto je ono. A oni, podľa mňa tým, ako veľmi starostlivo pristupujú aj k tým ingrediencám a k tej kvalite, tak a tým si získali za pár mesiacov akože fakt, že silnú komunitu. A asi aj tým svojim príbehom, lebo akože myslím, že to je úplne cítiť z toho, že majú zahraničné skúsenosti a vrátili sa do Košíc a na Slovensko a robia tú veľkú kvalitu. Že to sa mi veľmi páči. A potom z tých ďalších prevádzok, a čo by som povedal, opäť je to pekarina, ale mne veľmi srdcoblízka, je to ukrajinská pekareň The Midnight Bakery, tuto na Blumentalskej. A už dokonca majú ďalšiu pobočku, myslím, že v Ivánke. A kľúčová osoba je Mikola, pekár, ktorý, ja som ho zaregistroval ešte, keď aj vo fachu, myslím, že robil pekára. Ale on robil hlavne kurzy kváskového pečenia počas pandémie alebo ešte aj predtým, ale pre celý svet. Že to boli proste nadšenci do kváskového, do kvásku, ale proste takého špeciálneho lievito madre, myslím, že sa volá. A proste ľudia sledovali z celého sveta pekári vlastne z iných pekární a on si potom vystavoval komunitu. No a za mňa je to, že úžasné. To je, oni začali pred rokom a robia slané pečivo, sladké. Robia aj jedno majú lab, že sa tam môže človek naučiť kurz kváskového pečenia. A je to také, že ja tam vidím každý týždeň a progres. Vždy niečo nové prinesú. Sezónne ovocie vlastne tam zavádzajú. Aj tá komunita tých Ukrajincov, akože to bola, pre mňa to asi bola, že akože asi najťažšia návšteva hoci aké prevádzky alebo hoci čo za ten posledný rok, keď vlastne to bolo takto pred rokom, keď začala tá vojna strašná. No a to bolo šialené, ale keď som videl, ako sa oni, akože to bolo ťažké vôbec tam vstúpiť vtedy a že to tam bolo všade cítiť. Ale potom, ako oni dali to zázemie tým svojim kolegom známym, ako teraz vlastne sa rozrástli a môžu tu mať, akože, že niečo ich baví a robia aj krásne aktivity na podporu Ukrajincov a vlastne aj nejaký výťažok z toho predaja ide. Takže to bolo krásne. Toto je presne tá komunita, ktorá je silná. No. Čiže oni a potom ešte... A keď z nejakých iných prevádzok, mne sa veľmi páči Holotech Výška. Taký veľmi zvláštny názov. Holotech Výška je to na Myjave. Je to proste z diaľnice sa ešte musí ísť 40 minút takými veľmi úzkými cestami. A oni robia v takom starom akoby hostinci, myslím, že to je hostinec, pekne zrekonštruovaný, majú tam aj ubytovanie. A robia takú, a sú otvorení, asi sa mi dá, že len 2 alebo 3 dni. Že iba fakt ten víkend.
a robia degustačné menu. Myslím, že vždy v piatok a cez víkend majú nejaké klasiky a veľmi úzky jedálny lístok. Ale napríklad aj robia tam veľmi kvalitné brinzové halušky alebo také tie tradičné jedlá. Väčšinu vecí si robia sami, aj si chovajú tie zvieratá alebo proste akože veľa tých surovín. A je to presne to niečo, za čím sa oplatí cestovať. A toto je presne, že toto môže byť v každom kraji Slovenska nejaký takýto holotej výška, ktorý robí s tým lokálnym veľmi citlivo, veľmi kvalitne, od všetko, od kávy, cez limonády, cez výber piva, vína, tak na všetkom si dávali pozor, ale je to stále veľmi taká uvoľnená atmosféra. Tak to sa mi veľmi páčilo. To boli akože jedni z mojich najsilnejších zážitkov, taký akože z gastra. A je vidno, že sa im darí a že to ide. A že tam vybudovali peknú komunitu a nemusia byť otvorení 7 dní v týždni, 12 hodín denne. Čiže toto sú za mňa také úplne že iné prístupy, ale ako tak narýchlo. Stále platí, že keď príjem do reštaurácie a mám tam menu, kde je 30 jedál, že to bude zlé? No, podľa mňa, že nemusí to platiť okamžite, lebo niektoré reštaurácie vedia akože aj tých viac, záleží to od veľkosti kuchyne a od toho, že proste, že aká je tá tradícia, lebo je tu pár talianskej reštaurácií aj v Bratislave, ktoré aj majú asi podľa mňa, že tých 30 jedál, možno aj viac, ale veľa z nich je, že, no, že ich vlastne čerstvé cestoviny a tak ďalej a vždy, ja som tam bol zase vždy spokojný, aj keď bola to taká tá paralýza, keď tam je veľa tých jedál, tak akože ťažšie sa rozhoduje, že ja to úplne obľúbujem, ale nemusí to byť vždy tak, ale podľa mňa, že presne, viem, čo na nás čo naráža, že proste to bol štandard v tých reštíkach, že z hydiny, z bravčové, hovädzie, bezmesité, syr so šunkou, všetko. A ešte dezertov 15. To sa nedá robiť kvalitne. Akože ak tam nechodí 1500 ľudí, ktorí si objednávajú z každého toho jedla, minimálne 10-15, tak to nemôže byť kvalitné. Takže určite toto, a toto podľa mňa, že už ide stále je to minimum. A hlavne ľudia to už nechcú. Ja myslím, že takto je, že ľudia to už nechcú. Ak si chcem dnes otvoriť gastroprevádzku, čomu sa vyvarovať? Čo je taká najväčšia chyba, čo robia začínajúci možno gastropodnikatelia? Tak tých chyb je veľmi veľa. Keby mám len o svojich hovoriť, tak to by bolo, neviem, to jednu ťažko vybrať. A podľa mňa úplne základná je... A to je jedno odporúčanie, ktoré dávam vždy. A nezačať investíciou 10 000 do kuchyne, do zariadenia, do prenajmu priestoru, zazmúvnenia na jeden rok a proste OK, hneď 100 000 je mimo a ešte sme ani nezačali nič robiť a začíname niečo robiť. My sme vždy začali tak, že sme to vyskúšali na nejaký festival alebo na nejaké akcie, alebo pre kamarátov, alebo hocičo, nejaký malý catering. Tam sme otestovali aj burger, aj hot dogy, aj pizzu. A vlastne na základe toho feedbacku sme potom videli, že či vôbec ľuďom to chutí, či to vôbec chcú, hej, že či to asi budú kúpovať. A potom sme vylepšili tie receptúry. Takže vlastne fakt neinvestovať do kuchyne. Možno môžu mať vyhliadnutý nejaký priestor, ale otestovať si to nejakých dobrý trh, street food. Presne. A či vôbec, teda, že keď musia vydať tých 100 jedál, že či ich to baví akože na tom street food. Lebo podľa mňa to je naj... A gastro, to je jedna kapitola, že to je veľmi intenzívne, ale street food i festivaly, kde niekedy sa treba vydať akože stovky jedál veľmi rýchlo, tak to je ďalší level. Ale na tom sa dá vidieť instantný feedback, lebo tí ľudia veľmi radi ochutnávajú nové veci na takýchto akciách, to je veľká príležitosť. Veľmi rýchlo dajú feedback a veľmi rýchlo aj vidia, že či vôbec to zaujíma niekoho. Čiže tento reality check stojí pár stovák eur maximálne. A môže ušetriť desiatky tisíc eur, až nízke stovky tisíc eur, že proste a minimálne sa dá na tom iterovať to lepšie. Čiže moje základné odporúčanie, že neinvestovať do zariadenia, radšej si všetko požičať, urobiť to proste s niekým, akože niekto, kto má reštiku, kto pomôže s tými prvými povoleniami, že cez nich a otestovať si to na nejakých akciách, jarmokoch, malých cateringoch a na sklade toho feedbacku od ľudí si povedať, OK, že toto je to, čo chcem robiť a idem urobiť maličku prevádzku najskôr. A potom, keď to pôjde akože lepšie, tak sa môže zväčšiť to prevádzka. Presne, lebo často sa stretávam s tým názorom, že podnikať gastro to chce veľkú investíciu zo začiatku, desiatky tisíc eur, ale vlastne takto si viem aj za pár stoviek eur otestovať, či to vôbec má potenciál a potom môžem investovať do nejakej lepšej prevádzky. Alebo... Absolútne. A podľa mňa, že je to aj dobrá postupnosť, že napríklad začať na tých gastro akciách, lebo tam sa dá aj zarobiť tie peniaze na tú prvú prevádzku. A je to super, že sa človek naučí, že čo ho baví a čo ho nebaví. A tak začala aj Mumbai Central, to je ešte jedna prevádzka, je indická reštaurácia, pre mňa najlepšia India tu v Bratislave. Mumbai Central, a oni začali ako Mumbai Express. A je to Shrey, môj veľmi dobrý kamarát. Rád my sa poznáme už asi 5-6 rokov. Ja som pomáhal troška začiatko konzultáciami. A to sa mi páčila tá jeho cesta, lebo on to normálne vyštudoval. On vyštudoval hospitality niekde na
myslím, že švajčiarskej univerzite a on to robil ITčkara a šetril si peniaze, skúšal a proste vždy to bol jeho sen mať tú indickú reštiku, že hľadal 6 rokov dobrý priestor a popri tom robil ten food truck, kde aj si otestoval, veľmi dobre to fungovalo na festivaloch, street food akciách, urobil si meno a našiel si aj ľudí, ktorí môžu s ním pracovať. Teraz si otvoril prevádzku a Mumbai Central niekde na Miletičovej ulici. A je to za mňa akože najlepšia donáška Indie, tu v Bratislave absolútne a aj akože určite aj tam na obed. No a to bol presne ten postupno, že on si to otestoval na tých akciách, že čo aj ľuďom chutilo, urobil si meno. A potom aj otvorené tej prevádzky bolo také, že tak otvoril a hneď tam bolo kopa ľudí. Takže je to veľa ľahšie. Oto, ty si stal za rôznymi prevádzkami na Slovensku. Naposledy, keď sme sa rozprávali, tak to bola Slice počas pandémie. Ako sa mu teraz darí? Slice-u sa darí tak, že je zatvorený. A, čo sa stalo? A vysvetlím. No, v podstate Slice bola krízová reakcia na tú situáciu, ktorá bola v čase pandémie. A v podstate to bola prevádzka vlastne na Kamenom námestí, kde sme robili hot dogy. Teraz presne mi vyšla spomienka, že pred 7 rokmi, 2016, sme otvárali túto prevádzku na Kamenom námestí. A to sme tam prvé hot dogy. Ja si myslím, že teraz niekedy o pár týždňov bude. Ale my sme robili predtým nejaké tie testovacie, presne čo som hovoril teraz. No a tam sme predávali tých 500 hot dogov tie prvé týždne, mesiace a krásne to išlo, potom robili akcie. No ale postupne vlastne v pandémii, tak proste to nie je úplne jedlo, za ktorým aj ľudia budú chodiť von, takže tie obraty absolútne klesali a bol aj lockdown. My sme Slice rozbiehali v lockdowne, keď proste akože bola jedine donáška a možná. A tak úplne logicky nám prišlo na to, že ok, tak pizza je asi najlepšia na donášku, tak sme začali. Bolo to krásne a ľudia doteraz píšu aj, teraz som povedal, že sa tam správi, že kedy otvoríme alebo že kde budeme. A rozhodnutie bolo úplne pragmatické. Hlavne funguje to v zime a my sme to uzatvorili teraz, myslím, že v máji. V máji sme to uzatvorili a už sme to opäť neotvorili, lebo chystáme tam nový koncept. Presne takúto test kitchen. A čo som hovoril, že proste ako si otestoval svoj koncept bez nejakých nákladov a s veľkým partnerom vlastne pripravujeme to, že on podporí takýto začínajúci podnikateľov gastro, lebo najväčší problém je s povoleniami a s nejakými peniazmi na zariadenie. My to tam všetko máme, v tom malom stánočku. Takže vlastne ja si budem môcť otestovať môj koncept, prídem k vám, navarím si a potom... A my zošerujeme celé know-how, ktoré máme, že všetky naše excely, všetko to receptúry, a poradíme, že čomu sa vyvarovať, na aké akcie ísť, ako osloviť prvých, ako budovať tú komunitu. A vlastne keď to pôjde, tak si môže potom otvoriť svoju vlastnú prevádzku. Čiže toto dúfam, že sa podarí v prvú pár mesiacov, takže toto sme chystali, tak kvôli tomu Slice nebol. No a úprimne, tak ja sa už gastru tak naplno nevenujem. Ja sa venujem podpore malých a stredných podnikateľov. My teraz robíme takú platformu a portál, ktorý, kde teraz presne zbierame tie dáta, aby sme to vedeli čo najlepšie urobiť. A bude to komunita.online, v podstate je tam aj úplne že jasný dotazník, čiže keď si kdokoľvek pozrie komunita.online, tak tam vyplní dotazník, ktorý nám pomôže urobiť ten praktický obsah a toto niečo, čo by mal štát urobiť, že aby na jednom mieste boli všetky tie informácie v zrozumiteľnej forme, tak my v podstate toto ideme robiť. A prvá vec je, že robíme dotazník, ja mám veľa rozhovorov s podnikateľmi, teraz idem na východ na 2 týždne, kde v podstate... A my to chceme robiť hlavne aj na podporu regionálnych podnikateľov. Že proste, aby to nebolo veľa aktivít tu v Bratislave, my ideme veľa do regionov a vlastne tam to robí. Takže gastro nerobíme kvôli tomu, že toto mi treba teraz ako veľký zmysel a tomuto sa idem venovať, ale teším sa na ten projekt s tým veľkým partnerom, že na to test kitchen. A zároveň, a presne čo sme hovorili, aj veľa tých skúseností z gastra, tak my aj máme, na tých konzultáciách bolo fakt veľa, tak my chceme teraz dať presne na jedno miesto. Tak to by mal byť tiež ďalší projekt tento rok. Moja posledná otázka bude, čo ti na slovenskom trhu najviac chýba v kontexte gastroprevádzok? Čo by si chcela, aby tu strašne vzniklo a stále tu nie je? Taká možno rada pre ľudí, ktorí tu začnú a nevedia, čo by to mohlo byť? Tu jedno som dal, to sú tie, podľa mňa, že kváskové pekárne aj mimo Bratislavy a mimo tých väčších miest. Akože aj v tých krajských mestách mi to celkom chýba zatiaľ. A je tam absolútne na to dopyt, že nech sa nikto nebojí. A dám mu aj dohodneme stretnutia s ľuďmi, ktorí majú tie kváskové pekárne. Proste, že to je fakt, že keď sa to dobre urobí a máš dobrých zamestnancov, tak to je krásna práca a tie kaviarne. No ale čo mne chýba, asi som poznačený tou dovolenkou, čo sme mali teraz v tom v Španielsku. A tam proste tá atmosféra v tom tapabare, a kde proste aj na stojáka, alebo tak akože na tom vyvýšenom stole, a tam je úplne rušno, a je tie malé tanieríky, viacero veci vieš vyskúšať.
veľmi jednoduché chute. My sme boli vlastne tam na juhu, takže veľa, ja milujem seafood a tieto ryby. A artičoky tam boli úžasné, to je také špecifické. Ale toto, akože, podľa mňa, toto by mohlo byť, ako, má to atmosféru, podľa mňa, že akože, niečo z tých hospod, niečo z našich krčiem, a zároveň je tam fakt kvalitné jedlo, ktoré tam majú hoci kde. Toto ako mi dosť chýba. A podľa mňa, že toto je presne na to miesto na stretávanie, že je také prirodzené. Takže toto niečo, takéto niečo by mohlo byť, nemusí to byť tie španielské jedlá, môže to byť niečo akože presne tá kvalitnejšia treska alebo niečo tie naše šalátiky alebo neviem čo. Takéto niečo by bolo super. Že pár hodín na obed, my keďže máme ročného syna, tak sme iba na obed mohli chodiť, že nie večer, keď sa otvára o 8. Ale potom aj večerne sa to otvorí. A proste, presne, nech to má priateľné ceny. Taký mediteriánsky štýl. A hlavne je to o tom, je to nielen o tom jedle, a o tom pití, o tej dobrej obsluhe, ale o tej atmosfére. Toto bolo to, čo som tam cítil, že my sme boli v takom najznámejšom v Malage, a kde ten, toho majiteľa, my sme tam boli trikrát, lebo proste sme to veľmi obľúbili, tak ten majiteľ tam bol stále. Dojde sa tam tie čerstvé artičoky, čerstvú šparglu, proste krásne tam interagoval s tými majiteľmi. Zvracujeme k tomu, že to je vlastne stále o tej komunite. Absolútne, absolútne. Komunita je úplný základ. O hociakom biznise, o malom, ale aj stredné podnikanie, by som sa fakt ako zameral iba na komunitu. Žiadne veľké stratégie, žiadne obchodné stratégie, veľké marketingové. Proste poznať tých svojich klientov, ktorých máme blízko a počúvať ich. A proste byť úprimný, byť autentický, akože nemyslieť nejaké akože úplne, že nemá to že strašne do detailov, že to musí byť premyslené. Proste ísť akože normálne prirodzene a tak to bude fungovať. Oto Koňa, ďakujem ti za rozhovor. To bolo veľmi príjemné a uvidíme sa možno na budúcne, keď budeme v tej test kitchen, čo si hovoril, že pripravuješ. To bude byť veľmi zaujímavé, hlavne pre nových podnikateľov gastro. Ďakujem veľmi pekne, Adam, za pozvanie. Bolo to naozaj veľmi príjemné a dúfame teda, že gastro čakajú lepšie časy a je to naozaj pre mnohých, ktorí chcú začať teraz, je to naozaj príležitosť. Toto bol Let's Talk Business, uvidíme sa v ďalších častiach. Ahojte, čaute.